hlavně tím, ale já mu pravila, že... Thank you.
Ah non. C'est un truc typique aussi. Ouais, je vois. Ouais. Organizovať, no? Ty si povedal. Ja sa ešte rozhodím.
to nemôžeš tak robiť. Jestli mu znám hodšie do kúči. Poveď? Poveď? Blogár mi dopředu. A tým pádom ja som odjebal hodnička, ty vole. Thank you.
Yeah, I know.